natankované, máme nejakých 15-20 minút do výjazdu, tak si skočte ešte prečo na diaľnici, 2 km ďalej na diaľnici, smerom na hlavu je pumpa, si tam teraz prídeš a vrátiš sa. Má niekto málo náhodou. Vyrazili by sme priamo o 9. Štajný ako hlavný garant tejto akcii vám povie trasu. Pôjdeme v podstate takým spôsobom, že prvý pôjde náš seržant pre cesty, veliteľ vychádzok. Proste pionierský vedúci kamikadze si nás zoberie na výlet, na tej štvorkolke svojej bláznivej krásnej pôjde prvý. Potom všetci ostatní poprosím zvýšená disciplína, žiadne šaškovanie, nech nevyvidíme nejakú blbosť, nech to dopadne jak minule krásne. Trasu vám povie Štajný. Posledná pôjde zrejme tam tá aplikácia štvorkolka Ruženkina od nás a bude zbierať padlých a ranených. Takže prajem vám krásny výjazd, keď sa vrátite, bude tu hrať hudba, bude tu otvorený henter bufet, kde Kico otravuje kvôli pečienkam, jak vidím. Takže dá sa tu ešte potom pobudnúť, bude to závisieť na vás. Ešte raz prajem nádherný, krásny výjazd a odovzdávam to Štajnému, nech vám povie trasu. Takže ešte raz čaute. Napriek teda tej nepriazny počasia, ktorá tu panovala, dá sa povedať, že naozaj sa nás tu zišlo celkom dosť. Odhadujem takých 180-200 motoriek tu určite je. Takže, nakoľko to počasie trošku nevyšlo, rozhodli sme sa trochu tú trasu zmeniť. Nakoľko tá pôvodná trasa vedla cez nejaké polia a podobne, čiže bude teraz cesta úplne plná blata. Tak sme sa tu s Tomášom, alebo respektíve s Fajrajetmi, ktorí budú robiť zábezpeku tých ciest, dohodli, že tú trasu trochu zmeníme. Takže vyrazíme odtiaľto Kúty Holíč. V Holíči sa presunieme, vlastne sa otočíme cez Holíč a pôjdeme na Petrovú Ves. Prebehneme cez ten kopček, potom dojdeme do Šaštína, v Šaštíne pri Bazilike sa dáme na Borský Mikuláš a z Borského Mikuláša Lakšáre, Tomky a späť sem. Ešte raz vás chcem poprosiť o tú disciplínu. Nie je to jak cez ten deň, že predbiehame sa jedno s druhým. Naozaj treba dbať na to, kto si aké miesto chytí, nech si ho drží. Nepredbiehajte sa a hlavne vás ešte chcem poprosiť, nakoľko teda treba tie križovatky držať jedno s druhým, tak chalani, ktorí predbiehajú jedine, sú tí stopery. Takže sú označení reflexnými vestami a majú blikačky ešte. Takže kontrolujte si tie spätné zrkadlá trochu. Hlavne áno, ľavé. Kontrolujte si a bacha, poďme naozaj pomaly, pôjdeme nejakým tempom 50-60, asi viacej sa ani nedá ísť, hlavne takto v noci. Takže spravíme si to tempo 50-60 zhruba. Slabší jazdci, alebo teda nejakí nováčikovia, alebo kto si netrúfa, nech sa zoradí už teraz, dopredu. Je potrebné teda, aby sme tu kolóny nenaťahovali a podobne, čiže dopredu treba ísť za tými sprievodnými autami, alebo za nami vlastne, ktorí tú kolónu povezieme. A vlastne treba dávať hlavne pozor na seba. Minulý rok sme to obstáli bez nejakých teda problémov cruiserov. Dúfame, že to takisto dopadne aj tento rok. Kto ešte nemá odznaky Matu, kto ste nedostali odznak, tak tu pri pódiu u Janky. Tá vám dá odznaky, ešte kto nemá, tak si poďte zobrať tie pamätné. Ešte tam nejaký zhruba toľko. No, polka je, takže 200 ľudí určite tu je minimálne, bolo je 400, takže ešte sú odznaky tu pri pódiu. A keď sa vrátime teda, predpokladám aj že kopec ľudí sa ešte niekde po ceste poodpája, tak potom zostávame tu a kto sa bude chcieť s nami baviť, tak sa tu budeme baviť trochu do rána. Tomáš nemá slov, on sa vykecal na cibuláku, pod vplyvom. My už to také dúho na jebáncov. Dobre ľudia, takže kto by si chceli ísť naozaj natankovať, tak na tej diaľnici, tu sa šupnite na Bratislavu, natankovať a tam je hneď nadie späť a sa vráti. Kamikadze. Áno! Štajný! Postav sa hore. Nech sa potom. Takže
za tú štvorkolku, tí slabší, alebo pomalší, alebo tie menšie objemy podobne, tak nech sa pomaličky začnite teda dopredu stávať už, aby sme to teda mohli pomaličky o nejakej tej 9. vyraziť, 9, 9, 5. A poprosím vás ešte raz o tú disciplínu. Naozaj, ktoré miesto si chytíte, to si držte. Pôjdeme pomaly, hlavne tieto rozjazdy tu. Chalani nám zastavia cestu. Takisto aj križovatky budú zastavené, takže malo by to byť plynulé. Je to zhruba 70 km, je to na takú hodinku 20 možno. Takže ja už končím, vy sa pomaly pripravte, dole má odznaky tu pri pódiu. Áno, rozpávam pekne ale dlho, takže odznaky sú tu dole pri pódiu, pamätné, a 9, 5 startujeme.